Stále sme v Dubnici nad Váhom, kde aktuálne prebieha nominačná súťaž na majstrovstvá sveta juniorov a masters. Pred kamerou mám Ľuba Hečka. Ľubo, ahoj. Servus, ahoj a zdravím všetkých priaznicov Islapsu. Vysvetlím, kvôli čomu som si ja zavolal. Chcem ti pogratulovať. Som z toho dôvodu, že videl som už na stránke SEAKFST, že z pozície protikandidáta k kandidátovi na post zástupcu súťažiacich v kategórii kulturistika a fitness odstúpil, alebo bol odvolaný Ľubo Matejčka. Tým pádom ty si jediný kandidát a si vyhral, takže gratulujem. No ja by som to ešte tak nehovoril, pretože voľby budú až o týždeň a ešte všetko môže byť inak. Ja by som to, si ďakujem za gratuláciu, ale ešte by som to tak nehodnotil. Na tvoju stranu sa podľa mňa veľmi nevyberavým, ja som to povedal, spôsobom postavil Paľo Korpáš. Paľo Korpáš hovoril, že v podstate neprekočil tú mieru, to je záleží na uhlu pohľadu. Ty si myslíš, že tie vystúpenia Paľa ti pomohli alebo nepomohli? Neviem to osobne vyhodnotiť, či mi pomohli, či mi nepomohli. Neviem, či sa tomu mám vyjadrovať. Paľa poznám, vyjadruje sa tak, jak sa vyjadruje. Snaď má kus pravdy, možno, že niečo preháňa, ale v podstate neviem, či mi pomohli, či nepomohli, lebo nepracujem s ním, takže neviem, či mi pomohli, alebo nepomohli. Rozumiem. Ja som písal v tom druhom článku, keď vlastne on začal tú polemiku so mnou, že ja som podporil Ľuba Matejčku, som mu vysvetlil, že voči teba nemám nič osobné. To znamená, ja som mal problém v tom, že kto ťa navrhol. Ak by ťa navrhol oddiel kulturistiky a fitness, ani by som sa nad tým nepozastavil. Osobne si myslím, že ani ty, ani Ľubo Matejčka nebol hodný kandidát. Ja idiot som zabudol tam napísať, že hodným kandidátom by bol Ľubo Maliňák, čo ty na to? Ľubo Maliňák, je to zaujímavá myšlienka, ale chcel by som sa vrátiť troška skôr. Keby si mi bol zavolal, tak ono navrhol ma síce oddiel Bánovce nad Bebravou, súhlasím, ale ja už som mal dostatok podpisov podľa zákona športového 440 na to, aby ma navrhli bežní športovci a nie, že akože len reprezentanti, boli tam aj bývalí reprezentanti, čo som mal podpisy, boli tam aj súčasní reprezentanti a ja som to nemal z donútenia. Ja som to mal tak, že tí reprezentanti mi to sami od seba podpísali. Rozumiem. Ty si povedal, že vlastne nie je nič isté. Ja myslím, že už všetko je isté. Sú tam teraz aktuálne dvaja kandidáti. Osobne si myslím, že máš máš toľko tých volebných lístkov alebo tých poverení, že vlastne ty budeš rozhodovať o tom, kto bude prezident. To znamená, že ty si si začal tú svoju kampaň v dostatočnom predstihu pred Ľubom Matejčkom. Ja som ich upozorňoval, keď vlastne oni sa rozprávali o voľbách, že ty budeš tým jazyčkom na tých váhach, ktorý rozhodne o tom, že či bude prezidentom federácie Boris Mlsna alebo Milan Čiže. Koho ty podporíš? Ja by som to povedal asi takto. Kampaň, ktorú som si ja viedol od tej doby, keď som vedel, že som navrhnutý, som viedol čestne a poctivo. Niektorí ľudia ma obvinili, že to tak nebolo. Nemyslím, že by som niekomu sľuboval nejaké funkcie. Nemyslím, že by som sa niekomu vyhrážal. Kto mal záujem, mi plnú moc dal. Ostatní prídu tam voliť. Ja by som to povedal asi takto. Koho budem voliť ja, rozhodnem sa priamo v deň volieb. Taká diplomatická odpoveď, áno. Čiže vlastne, ja som to čakal. Čiže jedna vec, ktorá súvisí s Paľom Korpášom. Čítal si tie príspevky jeho? V podstate áno, všetky som čítal. Dokonca som jeden aj lajkoval. Potom som ho akože odlajkol. Prečo? To som sa chcel opýtať. Jednoznačne, nie som ešte tak zručný na počítači. Vyhodilo sa mi to na nástenke. A neuvedomil som si, že to vlastne, keď to lajknem, že to odlajknem. Áno? Asi takto. Neviem, či to stačí taká odpoveď. Jasne, rozumiem. OK, ďakujem veľmi pekne. Ja iba pripomeniem, pred kamerou som mal Ľuba Hečka. Opäť hovorím, nie je to nič osobné. Z tých dvoch kandidátov som považoval za vhodnejšieho Matejčku. Ja idiot, zopakujem ešte raz, že som tam nenavrhol Ľuba Maliňáka. Ľubo Maliňák by bol ten, kto je vhodný na túto pozíciu. Z toho dôvodu, že je mladý, priebojný, má za sebou minulosť, tú súťažnú. On bol tým hodným kandidátom, nie ty. Ja voliť nebudem, to znamená, že ja ti hlas nemôžem dať, ani ti ho nemôžem zobrať. V podstate rozhodnú tí, ktorí tam budú na tých voľbách v Trenčine, ale v podstate už je rozhodnutá.
nebudeš voliť, ale môžeš dať plnú moc niekomu, kto bude voliť toho, koho ty povieš a určíš. Nemôžem, z toho dôvodu, že ja oddiel nemám. Mám oddiel založený teraz len v máji. To znamená, že ja voliť nemôžem. Práve kvôli tomu som sa k tomu vyjadroval. Škoda, škoda. Luboš Maliňák, súhlasím s tebou. Je to dobrý chlap, dobrý človek. Je to v podstate môj pretekár. Som s ním dennodenne. Možno, že by sa na tú funkciu fakt hodil. Je mladý, uvidíme do budúcna. Súhlas, ďakujem veľmi pekne, prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja a všetkým tiež prajem všetko, len to naj. A hlavne nech dosahujeme výborné výsledky na medzinárodnej scéne. Súhlas, dovidenia. Dovidenia.